No, prišli sme z obchodu. Keďže zatra ideme grilovať, tak sme si boli kúpiť stejky. Také riadne. Kilo. Za kilo stejkov je tu $28. $28 krát 6. Takže nejakých 17 eur. Keby stali 30 krát 6, 18, to tak neviem. Čiže nie je to veľa asi, by som povedal. Baby zemiačky. Alebo si budeme robiť granádír na celý týždeň. Treba dať čo jesť. Takže bude granádír, ale bez klobásy, bez slaniny, lebo si k tomu dáme steak. Jeden zjeme zajtra, druhý zjeme potom cez týždeň na obed. Taký syr, klasika, stal 2,50 na euro. Kefír som si kúpil, lebo zatiaľ nemáme kde vyrobiť. Toto stalo $9, takže nejakých 5,50. Ale čo zrobím, keď chcem dať čo zdravé jesť? Takú šunku buchty na 10 do školy, lebo tam obed nejem, doma obed, raňajky nejem. Takže buchty, 6 buchiet stalo euro 30. No, euro 30. Táto šunka stala, koľko to je? 340 gramov stala 4,50. Čiže znova nejakých 6 za 4, 2,70, neviem veľa. Cibula stala, dve cibule stali 80 centov. Tak majú fajné také malé konzervy. Toto je konkrétne tu je teda tento losos v oleji. Toto stalo, koľko toho tam je, boh zná, 95 gramov celá konzerva, olej z toho. No toto stalo 80 centov. Tá konzerva. A neviem, či ešte nemenej, keď to vychádzalo 70 losos. Kúpili sme si kimči. Fermentovaná zelenina, zase, lebo nemáme tu kombuchu, nemáme tu kvaskový chlieb. Toto stalo, kamaráde, $12, čiže nejakých 7-8 eur. Dáme si zajtra ku stejku. Musí človek dať čo zdravie jesť. Čo mám zrobiť? Cestoviny 60 centov. Také. Koľko toho tam je? Pol kila. Také majú sranda polievočky už navarené. Len sa do toho pridá, normálne to akože, no je už tak ako, ja neviem, či to je to polievka, ale treba tam pridať ešte 2 deci horúcej vody, taký koncentrát nejaký. A tie wonton soup, to sú fajné, to som si chcel dať. No i tak. Zajtra navaríme na celý týždeň. Dačo tu ešte vúdze v chladničke. Somarinky si vajcia tu máme. Zrobíme si kávu. Jedno pivo sa tam chladí, no neviem, jak dlho ešte bude. Či dneska nepôjde. No tak. Zrobíme si kávu. Pracujeme z domu, aj keď je sobota. Účty treba platiť. Dobre, to je len dovolenka, čo to 2 týždne. Dneska bol vietor jak svinia. Čo ešte není. Takže nikde som nebol, bo fuj, dalo jak šalené. Pršalo sem tam. No zajtra má byť pekne. Takže zajtra pôjdeme. No i tak si tu žijeme.